Každý deň v Space je iný. Tím pracuje s mladými ľuďmi na aktivitách, ktoré im dávajú zmysel a hľadá cesty, ako ich podporiť v osobnom raste. Vidieť mladého človeka, ktorý si začína veriť, hľadá novú cestu, alebo sa vráti, aby inšpiroval ostatných, je predtým dôkazom zmysluplnosti ich práce. O tom je Space, o skutočných príbehoch mladých. Poskytujeme širokú škálu služieb a je to odvodené aj z toho nášho názvu. Jednotné kontaktné miesto pre mladých vlastne znamená, že na jednom mieste nájdeme kariérové poradenstvo, psychologické, sociálne poradenstvo, ale aj mentoring a rôzne neformálne vzdelávania, či už v oblasti technických a digitálnych zručností, tzv. InnoLab. Niektoré poradenstva prebiehajú priamo tu v centre, ale zároveň chodíme veľmi často aj do terénu. Chodíme do vylúčených lokalít, kde chodíme predstavovať naše služby. Som veľmi vďačná, že máme nadviazané rôzne partnerstvá. Máme partnerov aj na úrade práce s rôznymi inštitúciami, zdravé regióny, terénni sociálni pracovníci, starostovia na obciach. Takisto spolupracujeme s základnými školami a strednými školami. Náš bežný deň v Space vyzerá asi tak, že ideme práve na nejakú školu realizovať program. Ďalší kolegovia, ktorí ostávajú v Space, tak majú klientov. Takisto občas je to aj nejaký mentoring, aby sme sa aj my zdokonaľovali v našej odbornosti. Po obede to už tu začína byť zaujímavé, to už sú rôzne skupinové aktivity ako InnoLab, kde si mladí ľudia skúšajú 3D tlač, virtuálnu realitu, ale aj prebiehajú poradenstva. Je to také dlhodobejšie sprevádzanie. Tie hodnoty, ktoré ako všetky Spacey aj projektový tým zastávame, som rada, že ťaháme za jeden povraz. Takmer vždy mám ten pocit, že tí klienti tu rastú, rozvíjajú sa tu, veľakrát tu nájdú to bezpečie, tú podporu a dôveru a to je pre mňa silným momentom v tomto. Aj v tomto projekte Spaceu je také niečo, čo skrátka fakt dáva zmysel a som presvedčená, že každý mladý človek si zaslúži takúto formu podpory a rada by som mladým ľuďom odkázala, že naozaj v každom Space určite je nejaký človek, ktorý je nachystaný ich sprevádzať, nezostávať v tej situácii, ktorá môže byť veľmi náročná, nezostávať v tom sám.